rozhovor. Budeš tu repovať. Urobte tu nejakú fotku pre sociálne médiá. Dobre, počkaj. Juro, ako sa cítiš ako dvaja chalani a 8 bab? Divne. Dobre, divne, áno, je to divné, že? Prečo? Veď ale no dobre, a ty to máš? Celkom v pohode, som zvyknutý. To, čo sa ma pýtali v šatni, bolo dosť ťažké. Čo ste sa ho pýtali, babi? Ja som nič nerobila. Ty si čítala knihu? Kto sa ako volá a on zastresoval, ne? No musíme na nich trochu jemnejšie, dievčatá, alebo potom... Jo, takže toto sú naši... brejkisti. Ďakujem, poďte sa prezliesť. Idem sa pozrieť, čo ide ďalej, moment.